Ahojte, moje meno je Maroš, vítam vás pri ďalšom videu z YouTube kanála Minecraft na školy, kde sa snažíme o popularizáciu Minecraftu ako výukového nástroja, zároveň si ukazujeme kopec návodov, recenzií na rôzne svety, takže určite si pozrite aj ostatné videá. No a v dnešnom videu, to bude také zvláštne video, pretože bolo natočené mojou externou spolupracovníčkou Lindou, alebo tiež Emou, a tá nám ukáže, ako sa svety importujú, svety, ktoré vytvárame, hej, napríklad túto vlastivedu, slepá mapa, kde majú žiaci priradovať, alebo teda hráči, mesta, mená miest k miestam na mape, tak si ukážeme, ako sa tento svet dá naimportovať do zariadení typu iPad, alebo teda na telefóny, na iOS, hej. Čiže Linda, keďže ja nemám žiadne také zariadenie, tak Linda bola taká milá a natočila videjko, ako naimportovať svet. A taký istý postup sa používa, aj keď sa importuje šablóna sveta, hej. Čo je šablóna, to mám tiež videjko, tak si ho môžete pozrieť. Takže poďme na to, ďakujem Linda, si super. A toto je video od Lindy. Keď sa vám videjko bude páčiť, nezabudnite dať like, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanála a šírte ďalej osvetu o Minecrafte. Ahojte, dnes vám ukážem, ako si stiahnete Minecraftový svet z učeniahrou.sk. Ako prvé si otvoríme link, ktorý sme dostali. Potom sa nám to otvorí takéto okienko a tu stačí kliknúť na Download. Potom zavrieme Safari a vyhľadáme appku Files. Keď budeme v appke Files, klikneme na iCloud a potom na Downloads. Keď sme sa preklikli do Downloads, tak musíme nájsť túto položku, konkrétne bedro vlastiveda. Potom na tom dlho podržíme prstom a klikneme na Copy. Potom sa preklikneme na On My iPad a klikneme na Minecraft. Potom dlho podržíme prstom na hociakom mieste, kde nie je žiadna položka a klikneme na Paste. Mala by sa na tom objaviť položka, ktorú sme si skopírovali a potom už iba na ňu klikneme. A to nás presunie do Minecraftu. Keď sa nám načíta Minecraft, malo by sa nám tu ukázať toto a to znamená, že sa nám ten svet už importuje. A keď sa nám to objaví toto, to znamená, že ten svet už máme v Minecrafte. Potom už iba klikneme na play a ten svet tam už môžeme vidieť. Teraz už máte svet nahratý a môžete hrať.